práve zistila, že sa ide do školy. Oh. Sára, no tak, čo sa deje? Čo sa deje? Však zajtra sa ide do školy. A je to zlé? Či je to zlé? Celú chladničku mám nasťahovanú ku posteli, aby som mohla pozerať celý život Netflix. Mám rozpozeraných 5 filmov a teraz je to všetko v háji. Ale vieš, aspoň uvidíš spolužiakov, učiteľov je sranda. Na čo som išla práve za tebou? To! Všetkých vás nenávidím. Neboj sa to... Zamknem sa a idem pozerať Netflix.